Ultimate prvý. To sú ne. Otrhni to normálne, že naši sme bylinu, ktorá sa je dávaj. Počkaj, veď... No dále, tak to čo bude? Slovenský Ultimate prvý. Tu máme bylinu, čo sa môže konzumovať normálne. Riadny konár. Keď máte stratu tekutín alebo takých vecí. Normálne. Ty tak citrón skôr. Tak citrón? Salát. To je jeho brat. Tu sú jebíne, tyko. Počúvame nás zase jedne normálne. Čo ti je? Pokoj, kyslete! To je kokos. Daj niečo. To je kokos. Čo, to fakt má mať to chudí, Sali. Kysloté, ale čo narobíš? Však sme nejedli 3 roky. Fuj. Ale už mi sliny tečú. Ako drak, ty kokos, sa cítim. Wow, to je ten oný. Ty jelči, čo som hovoril, ja. Ty kokos. Chala, mám to v zube. Fuj, aj sa na to.